Zvedavý dažďový obláčik. Vysoko, vysoko nad zemou, kde sa slnko hrávalo s vetrom, plával malý obláčik. Bol taký malý, že nemal ani meno. Len sa tak vznášal a pozeral sa na svet pod sebou. Videl, ako sa veľké sivé obláčiky menia na dážď a posielajú svoje kvapky dole. Ach, tak sa bojím, pomyslel si. Ak začnem pršať, zmiznem. Stratím sa navždy. Jedného dňa, keď sa tak vznášal, zbadal niečo dole na zemi. Bola to malá kvetinka, ktorá skláňala hlávku. Jej lístky boli suché a smutné. Obláčik cítil zvláštne pichnutie vo svojom mäkkom srdiečku. Chcel kvetinke pomôcť, ale strach bol silnejší. Čo ak sa naozaj stratím, zašepkal. Zrazu úplne náhodou sa z neho uvoľnila jedna maličká kvapka. Bola taká malá, že ju skoro ani nevidel. Spadla priamo na lístok smutnej kvetinky. Kvetinka, volala sa Rosnička, pocítila chladivú kvapku. Pomaly, veľmi pomaly, začala dvíhať svoju hlávku. Bola to len jedna kvapka, ale priniesla jej nádej. Obláčik videl, ako sa Rosnička prebrala k životu. Cítil, ako sa mu vnútri rozlieva teplý pocit. Možno sa nestratím, pomyslel si. Možno môžem pomôcť. Pomaly s malou dušičkou začal obláčik posielať dole viac a viac kvapiek. Jemný, osviežujúci dážď padal na Rosničku, ktorá ho s radosťou pila. Obláčik sa necítil stratený. Cítil sa ľahší, šťastnejší a plný radosti. Videl, ako sa prebúdza k životu nielen Rosnička, ale aj celá záhrada. Od toho dňa sa obláčik už nikdy nebal pršať. Vedel, že jeho kvapky nie sú stratou, ale darom. A tak sa z malého obláčika bez mena stal šťastný dažďový obláčik, ktorý s radosťou pomáhal všetkým kvetinkám rásť.